Hľadáte bývanie pre seba a svoju rodinu vo Zvolene alebo v blízkom okolí? Dneska vám ukážem novostavbu rodinného domu vo Zvolonskej Slatine, ktorá je vzdialená len 10 minút jazdy autom. Centrálna časť alebo denná časť rodinného domu pozostáva z tejto miestnosti, v ktorej sa nachádzame. Tu je vlastne priestor na kuchynskú linku. Tu sa potom nachádza nejaká tá jedálenská časť, priestor na veľký kuchynský stôl pre vás a vašu rodinu. No a vlastne v tejto časti, tu po mojej pravici, veľká priestranná TV stena a oproti nej môže byť nejaký gauč. Do spácej časti sa dostaneme plynulo touto chodbou, kde sa vlastne nachádza WC, jedna izba, kúpeľňa, druhá izba a tretia izba je s východom na zadnú terasu. Moje meno je Ivan Kotrč, som z realitnej spoločnosti Autoreality a ak vás táto ponuka zaujala, budem veľmi rád, keď sa mi ozvete a ja vám to tu celé ukážem. Takisto vám na obhliadke poviem aj všetky ďalšie podrobnosti ohľadom stavby, spodnej garáže, technickej miestnosti a pozemku. Zavolajte, budem sa tešiť. All right.